priestor pre teba. Takže milé dámy, vážení páni, krásne popoludne prajem všetkým znova. Pre tých, ktorí ste tu dlho neboli, ja sa trošku musím odprezentovať. Moje meno je Marcel Vykovčák, prichádzam z Kisu, z malého mestečka Tutovka, kde už 12 rokov aktívne teda sa snažíme nejakým spôsobom budovať nejakú gastronómiu. Asi taký najväčší milník v našej reštaurácii bol rok 2005, keď sme začali spoluprácu s jedným z najlepších somelierov asi v Európe, pánom Liborom Nazarčukom, niektorí ho určite poznáte, takže mi dajte za pravdu. Takisto v roku 2005 sme začali organizovať zážitkovú gastronómiu, kde sa vlastne snažíme našim ľuďom ukázať, ako sa snúbi víno s jedlom. Ja si ešte nachystám teda ďalšie tie sekty, ja sa ospravedlňujem, že trošku mi vypovedal nejakú službu nožiček náš pekný. Takže musíme to takto. Škaredo. Čo som ešte nespomenul ráno, bolo, že v roku 2006 naša spoločnosť teda založila ďalšiu spoločnosť, alebo vznikla nejaká nová odnož, ktorá sa začala venovať aktívne cateringu. Ja by som teda, keď je to krásne popoludne, najskôr sekol všetky 3 sekty Martiny. Pokiaľ by som mohol poprosiť teda, že by mi niekto pomohol, že by mi niekto podal sekt, alebo tak, alebo že by som si niekoho zobral z publika, ktorý sa nebude nejakým spôsobom teda... Pozbuďte niekoho z publika, len príde sa na pódium. Páči sa, príďte niekto. Nebude sa dotýkať ničoho, len proste príde, že mi pomôže troška, aby sme oživili toto popoludne. Takže poprosím slečnú, tí okuliárok slnečný, ak by ste mohli na chvíľku prísť. Poď sa dopredu. Slečna tu nás predu, ak môžete, lebo časový limit nám plynie 6 minút. Slečna hovorí, že idem do nej. Ale pravda je taká, že idem okolo nej. Dobre. Použiť ešte raz. Z druhej strany. Odzadu. Ale vytečila pozor. To je podvedomie, čo? Takže povedali sme, že to 95 marciny, takže aby nebol nejaký problém. Takže teraz odzadu. A rozhej slupka. Dobre. Dúfam, že DJ ešte stále žije. Teraz keby ste sa predklonili slečna. Odzadu a predkloniť. By sme mohli lepšie namieriť. Predkloniť. Ešte. Dobre, ďalej by som chcel poprosiť, a vidím, výborne, super, túto nástroj slečnú poprosím. Slečný, keby ste naozaj chceli niekedy, budete na plese, nebudete, akým spôsobom možno otvoriť váš sekt. Toto je veľmi účinný nástroj. Samozrejme je v tom malý trik, ale to vám poviem až na konci. Ešte aby sme naplnili publikum, takže budeme hľadať nejakú vhodnú zbraň. Tuto vidím pána s nejakým dobrým nástrojom, ak by mohol ukázať, čo tam má. Páni, ktorí športujete? 2 minúty. Do konca? Do konca. Dobre. Takže ideálne na športové popoludne. Pozor! Poď! Pozor!